všetkým vám, aby ste sa dneska dobre cítili, aby ste z toho mali aj dobrý pocit a všetko dobré. Nech žije Železnica Slovenskej republiky aj ostatné zložky, ktoré s nami dobre spolupracujú. Ďakujem. Ďakujem, pán Horváth, za váš príhovor. No a ja v tejto chvíli slovo odovzdávam a o príhovor prosím primátora mesta Humenné, doktora Vladimíra Kostelníka. Príjemný dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, vážení hostia, milí Humenčania. Dnes sme sa stretli na našej železničnej stanici tu v našom meste Humenné, aby sme spoločne so železnicami Slovenskej republiky oslavili 100. výročie trate Humenné-Stakčín. 100 rokov to je určitá doba, ktorá presahuje rámec priemerného života, a preto títo, ktorí sa o to zaslúžili, dnes už medzi nami nie sú, ale myšlienkami sa my dnes vraciame naspäť do minulosti, 100 rokov do minulosti, do našej histórie, že ešte za Rakúsko-Uhorska bola vybudovaná táto trať, ktorá mala priniesť tomuto regiónu ekonomický rozdiel, a že to bolo správne rozhodnutie, svedčí to, že vydržala 100 rokov. Ja verím, že aj v ďalšom období táto trať bude plniť svoju úlohu, pretože komunikácia je základ v rámci spoločnosti. Ak sú dobré komunikačné spojenia, ak je dobrá infraštruktúra, znamená to aj zabezpečenie ekonomického rozvoja. Vtedy takisto nemali to ľahké, pretože museli presadzovať až vo Viedni, aby táto železnica bola. My to tiež nemáme ľahké, keď chceme tu nejakú diaľnicu alebo rýchlostnú komunikáciu, takisto musíme presadzovať sa najmä v Bratislave, a preto využívam prítomnosť poslancov Národnej rady, aby aj tomuto kraju, ktorý skutočne ešte nedosahuje tú úroveň, ktorú by mal dosahovať a ktorú dosahujú na mesta na západe, aby pomohli riešiť, pretože aj tuto ľudia žijú, aj tuto ľudia chcú mať vyššiu životnú úroveň. Ja všetkým tým, ktorí toto podujatie zorganizovali, chcem sa srdečne poďakovať, pretože treba si pripomínať históriu, aby sme vedeli, že skadiaľ sme prišli a kam kráčame. Železniciam Slovenskej republiky želám, aby udržali túto trať, aby sa im darilo, no aby mali množstvo cestujúcich, aby sa táto železnica udržala a poprípade aj rozšírila. Ďakujem za pozornosť. My s občanmi, so žiačikami sme pre vás také na čo krásne pripravili nejaký mini program. Patrí sa povedať niekoľko slov do budúcna. 100 za nami, to znamená, že to je taký jasný signál pre druhú stovku. Takže železničárom, občanom, cestujúcim, klientom a všetkým, ktorí fandia takýmto veciam prajem do ďalšej storočnice veľa úspechov. Bez nehody, neviem, či na tomto hrozia nejaké defekty alebo pokutky, ale skôr nie, možno iné veci. Aby ten rozvoj zabezpečovali naďalej, aby tá dolina, Cirovská dolina až po Stakčín žila, dýchala. No a v podstate, aby mali toľko vďačných a priaznivých obyvateľov a fanúšikov, ako je dneska tu na Kameničanov a všetkých, čo ste vo vládku, aby sa vám aj nám dobre darilo. Takže neviem, kde je nejaký predstaviteľ železnice, hľadám celý čas. No, takže aby sa darilo veľa úspechov a bez dotekov, bez pochody. Všetko dobre. Teším sa spolu vám. Kto sa veľmi nutí, prikladá na ihrisku, môžem monterky nejaké zelené poskytnúť. Ale to až po odpale. Takže asi toľko. Som rád, že stojíte a že ste prišli medzi nás. Hej, hej. A my Kameničani po Švece chodzíme, šadzice prídeme, čuda narobíme. Hru, bandurky, hru, hru, hru. A ešte fur, hru, hej. Dáme do nich kilo soli, hostíme ešte, hej, hej, hej. Hej, šadrina okolo, vyše nám zachcelo zaspívať veselo, poďme my, divča.
oknom von, no sedí tam, noví ľudia, ktorých spoznáš tu. Nasadať, bezpečne nás odvezie, každého tam, kam len chce, poďte rýchlo nasadať. Výpravca ho odpísa, sprievodca nám zakýva, kolesá sa rozbehnú, tento meška má smolu, tento meška má smolu. Poďte rýchle nasadať. Že ja za nič dostala, že ja mu pilečko dala. Ale Bela Bulgar. Bulgar. Kačičky počúvaj, Anna, Anna, že ja za nič dostala, že ja mu pilečko dala. Že ja za nič dostala, že ja mu pilečko dala. Ďakujem teraz. Máme.